Bratislavský V-klub neodmysliteľne patrí k histórii hlavného mesta. Najväčšiu slavu zažíval v 60. až 80. rokoch minulého storočia. Vystupovali tam Gott, Neckář, Matuška či Máziková. Legendárny Lasica s Osatinským tam nakrúcali známe, kto si je za dverami. Mladí ho dnes paradoxne objavujú aj prostredníctvom swingu. Keď sa povie swing, každému sa vybavia 30. až 50. roky minulého storočia. Encyklopédie hovoria, že k nemu patria typické nástroje ako klarinet, trúbka, saxofón, kontrabas či bicie a samozrejme spev. Jeho korene vraj treba hľadať v jazze, ragtime či povestnom blues. Bol to prvý hudobný štýl, taká odnož jazzu, kde už sa objavili aj prvky beložskej hudby, ak to mám takto povedať. Nebol to čiste černovský záber, ako boli rhythm and blues alebo soul. Takým typickým predstaviteľom tejto éry bol vlastne orchester Bennyho Goodmana, pretože ten vlastne v ére veľkých swingových orchestrov ovládol Ameriku a vlastne prešiel aj do Európy. Swingovú éru v Európe predovšetkým predstavoval Glenn Miller a jeho orchester, ktorého vlastne pokračovatelia ešte stále fungujú v Nemecku a sem tam sa objavia na koncertoch aj na Slovensku. Ak je pre Čechov symbolom reinkarnácie swingu známy Ondřej Havelka a jeho Melody Makers, tak je pre jeho milovníkov dobrou správou, že i Slováci majú Havelkov protiešok. V čase oslav Sviatku svätého Valentína sme ho našli medzi mladými, ktorí cez swing objavujú legendárne bratislavské V-čko. Deväťčlenný swingový orchester Fat Jazz Band založil v roku 2011 Ladislav Fančovič, jeden z najlepších súčasných slovenských klaviristov. Tvorí ho 7 hudobníkov a 2 speváci, všetko etablovaní hudobníci, ktorí pôsobia v popredných orchestroch a big bandoch. Založil som ho ja po niekoľkých rokoch mojej neutichajúcej lásky k starému jazzu, ktorá vlastne začala klavírnymi nahrávkami Tomasa Fitzwollera, Teddyho Wilsona z 30. rokov. A vlastne tak som sa do tejto hudby zahlbil, že som si v jednom momente povedal, že musím vytvoriť niečo také aj na Slovensku, aby aj túto ľudia mali možnosť jednak si vypočuť, čo sa hralo v 30. rokoch v Amerike, ale aj v Európe. Hudobný teoretik Desider Kúkoľ tvrdí, že swingu ani zďaleka nezvoní umieračik. Dôkazom toho je nielen množstvo swingových kapiel a koncertov v hlavnom meste, ale aj vzrastajúci záujem o rôzne kurzy swingového tanca, ktoré paradoxne nenavštevujú len staršie ročníky, ale aj študenti. Ťažko zadefinovať vlastne, kde je to presné miesto swingu, pretože privlastňujú si ho jazzmeni dnes, privlastňuje si ho aj popová sféra. V 70. rokoch vlastne na to naviazal Vlado Valovič a jeho orchester a ešte predtým samozrejme orchester slávneho Gustava Broma. V prípade Fat Jazz Bandu je isto zaujímavosťou aj to, že toto teleso získava aranžmány skladie prostredníctvom transkripcie, odpočutím noty po note z nahrávok s následným notovým zápisom. Navyše, aby sa orchester čo najviac priblížil autentickému zvuku, používa originálne dobové nástroje. Pretože tie materiály sa používali vtedy trošku iné ako dnes a to vlastne zabezpečí. Okrem toho spôsobu hrania, ktorý je tiež samozrejme veľmi špecifický, tú presnú farbu zvuku, aká bola pred tými takmer 100 rokmi. Pre Západoslovenskú televíziu, Viriam Šuška.